Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Slová písma svätého, nad ktorými sa budeme zamýšľať, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 17. kapitole v 20. a 21. verši v mene Božom takto. Keď sa ho farizei opýtali, kedy príde kráľovstvo Božie, odpovedal im: Kráľovstvo Božie nepríde tak, aby to ľudia pozorovali. Ani nepovedia, aj hľa tuto, alebo aj hľa tamto je, lebo aj hľa kráľovstvo Božie je medzi vami. Amen. Milí bratia a milé sestry, farizei sa pýtali, kedy príde kráľovstvo Božie. Ich predstava o príchode bola naplnená túžbou. Čakali mesiášského kráľa z rodu Dávidovho, ktorý má oslobodiť Izrael od nadvlády Rimanov. Na kráľovstvo Božie pozerali zo stanoviska zákona. Čo to znamená? Verili, že plnením zákona sa má urýchliť príchod kráľovstva Božieho. A preto sa pýtali Ježiša, kedy to bude, nech sa uistia vo svojom konaní a očakávaní. Ježiš im odpovedá celkom prekvapujúco. Kráľovstvo Božie je medzi vami. Čím poukazuje sám na seba. Lebo s Ježišom a v Ježišovi prišlo kráľovstvo Božie. Farizei neprijali Ježiša, lebo boli okúzlení politickými predstavami, že to má byť kráľ hodný kráľa a nie nejaký obyčajný človek. Ježiš hovorí o kráľovstve Božom aj učeníkom. Hovorí im teda o budúcom kráľovstve, o kráľovstve, ktoré má ešte len nastať. Ono príde ako blesk, naraz bez žiadnej prípravy. Tu vidíme, že kráľovstvo Božie nie je vôbec jednoduchá téma. Ono sa javí v prítomnosti, ale nastane aj v budúcnosti. Ono spája prítomnosť s budúcnosťou. Eberhard Jungel hovorí o kráľovstve Božom takto. Je to blízka budúcnosť, ktorá si z prítomnosti robí svoj začiatok. Tá budúcnosť vniká do prítomnosti ako ponuka Božej lásky, ponuka, ktorá sa s nami stretáva v Ježišovi. Milý brat a milá sestra, aj ty patríš do kráľovstva. Do kráľovstva Božej rodiny, do ktorej si bol zaštepený svojím svätým krstom. Toto kráľovstvo Božie ti priniesol Syn človeka Ježiš Kristus. Kráľovstvo Božie sa nachádza vo vnútri tvojho srdca, preto ďalej pros o kráľovstvo pokoja, pravdy a šťastia. Pros so želaním, aby sa to uskutočnilo nielen iba pre jednotlivca, ale aby jeho kráľovstvo kvitlo medzi všetkými. Nachádzame sa v prechodnom období, v období medzi dvomi kráľovstvami. Je to obdobie očakávania viditeľného kráľovstva Božieho. Preto tento čas využíme ho správne. Využíme ho bdením a očakávaním toho, ktorý je už medzi nami a ktorý má prísť len v plnej sláve. Očakávajme teda Ježiša. Je to očakávanie a bdenie, s ktorým máme žiť neustále. Neustále si uvedomovať, že kráľovstvo Božie je medzi nami a taktiež si uvedomovať, že len má prísť a zjaviť sa vo svojej plnej sláve. Pri svojom prvom príchode Ježiš bol odsúdený a zavrhnutý. Kríž je dôkazom tohto zavrhnutia. Lenže tu je druhá a posledná možnosť, kedy sa môžeme chopiť a prijať ten nebeský dar. Preto očakávajme
a bdejme na Syna Vykupiteľa. Amen. Pomodlíme sa. Milostivý a láskavý Bože, ďakujeme Ti, že Tvoja dobrota a milosť siaha ku každému jednému z nás. Ďakujeme Ti, že môžeme očakávať na Tvojho Syna, ktorý nám podáva ruku spásy. On vystiera ruku k nám a pozýva nás do spoločenstva. Nie my sa chceme a môžeme k nemu priblížiť, ale on sa k nám približuje. On nám podáva ruku milosti a večný život. Prosíme ťa, daj nám síly, aby sme boli vytrvalí, aby sme sa neodvrátili od Tvojej tváre. Daj nám múdrosť, aby sme ňou búrali múry, ktoré sú postavené z pominuteľných vecí a ktoré nám bránia a zahaľujú Tvoju nekonečnú lásku. Prosíme, dopraj nám, aby sme stavali hrady a kráľovstvá, ktoré budú mať pevný základ. Základ na Tvojom evanjeliu, na Tvojej láske k nám. Amen.